Výbor, to bolo, Čeky viezol jedného režiséra, Čekovský, taký hudobník. Viezol režiséra, ten nastúpil k nemu do auta a vzadu sedel nejaký chlap s masnými vlasmi a fajčil jointa, nafajčené tam bolo. On sa tak vyčítavo pozrel dozadu a Čeky hovorí, prepáč, nezávislé kúrenie. To jedna dáma išla v aute a zastavil ju policajt a ona sa nevyhovárala na rozdiel od týchto prípadov a povedala, že viem, akú chybu som urobila, no išla som príliš rýchlo. A policajt povedal, rýchlosť bola v poriadku, len ste leteli príliš nízko. Ja som medzi tými prípadmi tých vyhovoriek čítal aj taký, že polícia zastavila na diaľnici pani šoférku, ktorá šoférovala a pritom sa depilovala. Ale pozor, nie na tvári, že nejaký chlpok ako tak, ale depilovala sa v intimných partiách. Rozumiem. No. A keď sa policajti pýtali, preboha, šoférujete a depilujete sa, prečo to robíte? A ona povedala, mám dohodnuté stretnutie a chcela som tam prísť už depilovaná. No ale nedávno som videl na YouTube jeden záber z ruskej kontroly. Tam zastavili chlapíka, ktorý vyšiel spoza toho volantu a ledva stál na nohách a oni mu dali to fúkadlo a on ho prevzal a... Pomýlil si. Áno. No. Najkrajšiu príhodu pripisuje sa Mekýmu Žbírkovi, tak som ju počul, ak náhodou to nie je pravda, nech mi to prepáči, že zastavili ho policajti už dávno, dávno, v minulosti, a že fúkať v aute. On povedal, no momentík, však tu idem len na parkovisko, zaparkujem a potom samozrejme som k dispozícii, nebudeme tu na ulici stovať. No dobre, nech sa páči, tak zaparkoval asi 50 metrov, dal auto a išiel oproti ne. No tak ideme fúkať. On povedal, čo obťažujete chodcov?